Oficiálna premiéra Citroenu C4 sa začiatkom tohto roka odvážne naviazala na samé jednotky. 11.1.2011 o 11. hodine a takmer aj 11. minúte Citroën predstavil svoje nové auto odbornej verejnosti v pomerne útulných priestoroch, kde nás čakal nový model nielen v statickej podobe. My sme s ním však jazdili už koncom minulého roka na jeho svetovej premiére vo Švédsku, kde ale naše jazdné zážitky mierne skresľovali dokonalo hladké cesty či prísne rýchlostné limity. Na Slovensku je situácia úplne opačná, teda nie ani tak po stránke limitov, i keď aj my ich máme pomerne prísne. Hlavne tie naše cesty predstavujú poriadnu zaťažkávajúcu skúšku pre akúkoľvek novinku. A aktuálne zimné počasie k tomu iba prispelo. Množstvo dier a výtlkov sa počas posledných týždňov minimálne nielen zdvojnásobilo, ale aj prehlbilo. Vráťme sa ale k Citroenu. Automobilke musíme uznať, že na aute odviedla kus dobrej práce, aj keď je vzhľad tak prísne subjektívna záležitosť, myslíme si, že veľa odporcov si nenájde. Obliny minulej generácie prešli triezvou kúrou, vďaka čomu auto získalo omnoho elegantnejší výzor, obzvlášť v tmavých farbách. Na dobrý dojem dáva dôraz aj interiér. Sedeli sme v špičkovo vybavenej verzii Exclusive, ako i v základnej Attraction a páčilo sa nám, že pri presadnutí z jedného do druhého vás nečaká žiadne sklamanie či nemilé prekvapenie v podobe iných alebo lacnejších materiálov. Samozrejme, ide o to, čo od vášho auta očakávate a hlavne, koľko ste ochotní investovať. Základnú cenu nie je problém aj zdvojnásobiť. Dobré je však vedieť, že i základný model ponúka na život výborný priestor. Palubná doska z dosť mäkkých plastov ukrýva nové digitálne ukazovatele, kombinované s klasickými ručičkami, no v lepšej výbave si už môžete meniť aj ich farebné osvetlenie. Dokonca zvlášť vnútorných i vonkajších ciferníkov. Bez ohľadu na výbavu sa ale môžete vyhrať so zvukmi vášho auta. Môžete si ich zmeniť, na výber je hneď niekoľko motívov. Nám by sa ešte páčila aj možnosť ich všetky vypnúť, tá tu ale nie je. Za to je tu však niekoľko ďalších noviniek, keďže táto trieda aut je čoraz populárnejšia. Jej vodiči si vraj zaslúžia aj to, čo bolo doteraz k dispozícii iba vo vyšších triedach. K novému autu si tak môžete priobjednať sledovanie mŕtvych uhlov, ako aj nové masážne sedadlá, ktoré majú aj elektricky nastaviteľnú bedrovú opierku. Príjemná vec, obzvlášť ak trávite za volantom priveľa času, podobne ako my. S novým autom prišiel samozrejme aj väčší vnútorný priestor. Ak ale chcete aj vzadu prepravovať dospelých, odpustite si sklenenú strechu. Tá ich priestor nad hlavou značne obmedzuje. Kufor narástol na 408 litrov, alebo ak sklopíte zadné sedadlá, nie však do úplnej roviny, zvýši sa na 1183 litrov. No a aby ste sa okrem výbavy mali s čím potrápiť, čaká na vás celkovo 8 motorizácií, polovica benzínových, polovica naftových. Na záver však zdôrazníme, že v krátkom čase tieto autá už poriadne prevetráme aj na našich cestách. A tak sa môžete tešiť aj na poriadny test.